Dobrý deň. V tomto videu sa pozrieme na to, ako vytvoriť kvalitný životopis a na čo si dať pozor. Ako Executive Search spoločnosť denne pracujeme s množstvom životopisov a vieme, že dobre spracované CV môže významne urýchliť výberový proces a zanechať pozitívny dojem. Začnime štruktúrou. Životopis by mal byť prehľadný a logicky usporiadaný. Na prvé miesto patria osobné údaje, vaše meno, telefónne číslo, e-mail a odkaz na profesionálny profil, napríklad LinkedIn. Údaje ako rodinný stav, adresa alebo dátum narodenia nie sú zvyčajne potrebné, pokiaľ nie sú výslovne požadované. Používajte profesionálnu e-mailovú adresu, napríklad meno-priezvisko-email.com, ktorá pôsobí dôveryhodnejšie ako neformálne varianty. Profilový súhrn je voliteľná, ale veľmi efektívna sekcia. Stručný odstavec o tom, kto ste, aké máte skúsenosti a čo môžete ponúknuť, môže hneď na začiatku zaujať personalistu. Namiesto všeobecnej frázy skúsený manažér s dlhoročnou praxou uvedte konkrétnejší opis, napríklad projektový manažér s viac ako 10 rokmi skúseností v IT, špecializujúci sa na optimalizáciu procesov a vedenie medzinárodných tímov. Pracovné skúsenosti uvádzajte v obrátenom chronologickom poradí, teda od najnovšej po najstaršiu pozíciu. Každú pozíciu doplňte o názov spoločnosti, pracovnú rolu, obdobie zamestnania a kľúčové zodpovednosti, pričom sa zamerajte na merateľné úspechy. Napríklad, viedol som tým 8 vývojárov a úspešne dokončil 5 projektov v hodnote 2,5 milióna eur, čím sme prekročili stanovené ciele o 15%. Vzdelanie je dôležité najmä pre absolventov alebo profesie, ktoré vyžadujú akademické vzdelanie. V opačnom prípade stačí uviesť najvyššie dosiahnuté vzdelanie, roky štúdia a relevantné certifikácie. Napríklad Univerzita XXKZ, Fakulta ekonómie a manažmentu, inžinierské štúdium odboru podniková ekonómia, ukončené v roku 2020. Zručnosti rozdielte na technické, napríklad programovacie jazyky, analytické nástroje a mäkké, napríklad komunikácia, tímová spolupráca, leadership. Pri jazykových znalostiach používajte medzinárodne uznávané úrovne, napríklad angličtina C1 pokročilá. Voliteľné sekcie ako ocenenia, dobrovoľnícke aktivity alebo osobné projekty vám môžu pomôcť odlíšiť sa od ostatných kandidátov. Ak ste publikovali odborné články, viedli dobrovoľnícky projekt alebo získali prestížne ocenenie, určite to uveďte. Dôležitá je aj vizuálna stránka životopisu. Používajte jednoduché a čitateľné fonty ako Arial alebo Calibri, prehľadné nadpisy a dodržujte maximálnu dĺžku 2 strán A4. Ak pridávate fotografiu, mala by byť profesionálna a s neutrálnym pozadím. Každý životopis by mal byť prispôsobený konkrétnej pracovnej pozícii. Starostlivo si prečítajte pracovnú ponuku a zakomponujte relevantné kľúčové slová a požiadavky. Zvýraznite skúsenosti, ktoré sú pre danú rolu podstatné a odstráňte nepodstatné detaily. Vyhnite sa bežným chybám, ako sú pravopisné a gramatické chyby, neaktuálne informácie alebo nejasné formulácie. Pred odoslaním si životopis dôkladne skontrolujte. Najlepší formát pre odoslanie je PDF, aby ste predišli nechceným zmenám v rozložení dokumentu. Dodržiavaním týchto zásad vytvoríte profesionálny a efektívny životopis, ktorý vám pomôže zaujať potenciálnych zamestnávateľov. Ak potrebujete ďalšie rady, neváhajte nás kontaktovať.